Dnes vám ukážem, ako som dal s Bohom kvasinkovej lobby a začal si mraziť kvasinky doma. Začneme ale tým, že si povieme nejaké výhody a nevýhody mrazenia kvasiniek a používania zmrazených kvasiniek a či je to niečo, čo by vás potenciálne mohlo zaujímať alebo do čoho by ste sa mali púšťať. Začnem nevýhodami. Prvá nevýhoda je, že celý tento proces je pracný. Určite bude vždycky jednoduchšie zoberať sušené kvasinky, rozstrihnúť a buď rehydratovať alebo rovno nasypať do mladiny, ako mraziť, rozmrazovať kvasnice, používať štartér a tak ďalej. Ďalšia nevýhoda je potreba vybavenia. Ak používate sušené kvasnice, tak vám vždycky stačia nožnice a možno nejaký pohár s destilovanou vodou. Medzi nevýhody tiež patrí riziko infekcie. Pri používaní sušených kvasiniek je oveľa nižšie riziko infekcie, keďže menej manipulujete s kvasinkami ako pri používaní mrazených kvasiniek, keď musíte spraviť aj štartér a vždycky hrozí, že sa vám dostanú do štartéru baktérie. A posledná nevýhoda je ten spomínaný štartér, ktorý vám zvyšuje čas prípravy. Musíte začať minimálne 24 hodín pred tým, ako idete kvasiť. Medzi výhody potom patrí predĺžené skladovanie. Ak si predstavíte, že máte napríklad sušené kvasinky, ktorým o mesiac skončí záručná lehota, vždycky si ich môžete rehydratovať, prípadne namnožiť a rozdeliť do skumaviek a takto zamrazené kvasnice vám potom vydržia niekoľko rokov. Ďalšia výhoda je nižšia cena. Pri používaní sušených kvasiniek použijete jedno balenie spravidla na jednu várku, kdežto pri mrazení kvasiniek si jedno balenie môžeme rozdeliť kľudne aj na 10 skúmaviek a použiť na 10 várok. Cena na jednu várku potom vychádza radovo v centoch a nie v eurách. Výhoda je taktiež, že môžeme uchovávať nedostupné druhy kvasiniek. Ak vám napríklad kamarát dá vzorku nejakých nedostupných kvasiniek alebo si zamrazíte kvasinky, ktoré zostali na dne nepasterizovaného piva, tak to zamrazené kvasinky môžete opäť uchovávať niekoľko rokov. Ďalšia výhoda je možnosť predĺženého uskladnenia kvasiniek po kvasení. Ak vám teda na dne kvasnej nádoby zostanú kvasinky, môžete ich opäť zase rozdeliť do skumaviek, zakvasiť a uskladniť na niekoľko rokov, kdežto keby ste ich dali iba do zavaranínového pohára a dali do chladničky, tak vám nevydržia vôbec tak dlho. Posledná výhoda, a prečo to aj ja robím, je fun faktor. Veľa z nás sa do varenia piva nepustila preto, aby ušetrili peniaze alebo čas. Vždycky by bolo jednoduchšie ísť do obchodu a to pivo si kúpiť, ako si ho variť doma, ale robíme to pre zábavu. Takže ak mrazenie kvasiniek a používanie mrazených kvasiniek vyzerá ako niečo, čo by vás mohlo baviť, tak určite odporúčam sa do toho pustiť. Keby sme kvasinky mrazili v čistej vode, tak v procese mrazenia ich zabijeme, preto si pripravíme kryoprotektívny roztok, ktorý kvasinky ochráni pri mrazení. Tento roztok pozostáva zo 75% vody a 25% glycerínu v potravinárskej kvalite. Takýmto roztokom zabránime tomu, aby kryštály ľadu vznikajúce pri mrazení prepichli bunkové steny kvasiniek a tak ich zničili. Keďže tento roztok budeme pridávať do kvasiniek pri izbovej teplote, musíme ho najskôr sterilizovať. Pre sterilizáciu roztokov s neutrálnym pH musíme zvýšiť teplotu nad 100 stupňov Celzia, preto roztok zavaríme v tlakovom hrnci. Následne si musíme pripraviť kvasinky, ktoré ideme mraziť. Tie môžeme získať napríklad namnožením zo zbytku nepasterizovaného piva alebo rehydratáciou sušených kvasiniek v obyčajnej vode. Sterilné skúmavky si teraz môžeme jednak jednej naplniť našim zavareným kryoprotektantom a tekutými kvasinkami. Takto pripravené skúmavky mrazíme rýchlosťou -1 až -3 stupne za minútu, čo v mojom prípade znamená, že ich len tak hodím do mrazáku. Na oživenie zmrazených kvasiniek je naopak najlepšie rozmraziť ich čo najrýchlejšie, preto ich dávam do cca 30 stupňovej vody. Po rozmrazení pridávam do sterilizovaného sladového výťažku a o 24 hodín je pripravený na cold crash. Po ďalších 18 hodinách roztok dekantujem a pridávam do mladiny. A na druhý deň už môžeme vidieť, že sa nám krásne rozbehla zdravá fermentácia. Aby som to zosumarizoval, tak toto video som robil preto, aby som ukázal, že mraziť kvasinky a uchovávať mrazené kvasinky je možné aj doma a aj keď tento proces nie je úplne pre každého, tak ak by ste sa do toho pustili čisto preto, že vás to baví, tak nejaké výhody sa určite nájdu.